Zúfalstvo médií vrcholí. Už nevedia, ako oblížiť smeru. Tak si začali vymýšľať šokujúce odhalenia, ktoré nie sú ani šokujúce, ani odhalenia. Smer Slovenská sociálna demokracia schválil záväzný programový dokument o návrate suverenity do našej zahraničnej politiky a verejne ho odprezentoval nielen slovenskej verejnosti, ale zvolal aj okrúhly stôl so všetkými veľvyslancami Európskej únie, ako aj Veľkej Británie a USA, kde im bol preložený do angličtiny a detailne vysvetlený, aby presne vedeli, čo majú od nás v budúcnosti čakať. Smer Slovenská sociálna demokracia chce byť jasný, konzistentný a predvídateľný, nie vajatavý, nie dvojtvárny. O to absurdnejšie vyznelo šokujúce odhalenie médií, že na stretnutí s veľvyslancami Robert Fico podporil vstup Ukrajiny do Európskej únie, pretože to podľa nich tajíme pred našimi vlastnými voličmi. Tak sa spolu pozrime, ako to smer už od začiatku vojny podlotaj. My rešpektujeme a želáme Ukrajine európsku perspektívu. Ale rovnako si myslíme, že podobne ako my alebo kdokoľvek iný, musia splniť základné podmienky na vstup do tejto významnej medzinárodnej organizácie. My ich budeme v tomto úsilí veľmi, ale že veľmi podporovať. Áno, budeme pomáhať Ukrajine v jej ambícii stať sa členským štátom Európskej únie. Takže, milí denník N a aktuality, na budúce skúste niečo iné, lebo klamstva nefungujú a rýchlo sa na ne dôjde. A pre vás, pán Pellegrini, s pánom Kvecom, dnes už ex-expertom na zahraničné veci hlasu SD, čo ste sa pridali a šírili toto klamstvo? Žiadna dvojtvárnosť, žiadna vajatávosť, žiadna faloš. Tieto vlastnosti patria hlasu, nie smeru.